Úctyhodných 99 rokov oslávila 17. mája pani Alžbeta Patáková. Najstaršej obyvateľke Holíča prišiel v deň jej výročia poblahopriať primátor Zdenko Čambal. Mám rado, že vám môžem takto svoje mene aj všetkých Holíčanov zavýšovať. To je ozaj pekné číslo, tie devítky, to sa mne tak nevidí. Ďakujem. Blahoprianie a vecný dar odovzdala jubilantke aj Mária Votrubová z oddelenia školstva, sociálnych vecí a zdravotníctva mesta Holíč. Oslávenkyňa prijala blahoželanie a kyticu kvetov aj od riaditeľky domova dôchodcov a domova sociálnych služieb v Holíči, kde pani Patáková žije už 15 rokov. Ku gratulantom sa pripojila aj dcéra s manželom a s ďalšími členmi najbližšej rodiny. Jubilantka nás prekvapila svojou vitalitou, milým úsmevom a iskrou v očiach. Ako hovorí, za svoj požehnaný vek vďačí Pánu Bohu, ktorému z vďačnosti odovzdáva modlitby aj pri bohoslužbách v kaplnke domova dôchodcov. Pani Patáková ovdovela pred 30 rokmi, vychovala dve deti, má 3 vnúčky a 6 pravnúčat. I napriek veku sa cíti pomerne zdravá, slabšie počuje, ale má výbornú pamäť. Dôkazom sú verše básne, ktorú recitovala ešte v časoch svojej mladosti. Riebovného vláhu vlnky mi hrávaj. Tatranský dolíne láskom ma objaj. Slovenka som ja a Slovenkom navždy ostanem. Pani Alžbete Patákovej zaželajme do ďalších rokov okrem pevného zdravia a Božieho požehnania všetko najlepšie. Verme, že sa vyplnia aj slová primátora, ktorý oslávenkyni prislúbil odovzdať osobne svoje gratulácie pri príležitosti okrúhlej storočnice jej života.